Samozrejme, ten tím, odkedy som sa ja vrátil, tak ten tím strašne vyrastol. Z tých mladých chlapcov, čo si išli za takým menším snom na domácej pôde, možno niečo skúsiť v Európe, tak sa posunul strašne vysoko. Určite má aj zásluhu Tečko. Samozrejme, že odrobil veľa roboty svojej, ale základ je to, že tí 5 hráči makali na sebe a oni za to môžu, za to všetko, kam sa dostali. To je hlavné. S Helanom som mal to čest hrať za Juni, keďže keď som dokočoval ROG Ladies, tak ma zobrali k sebe na túto sezónu. A prvé mesiace som bol z neho taký zmetený, lebo jeho komunikácia bola fajn, bolo to príjemné, ale odstupom časom som zistil, že ten chalan sa vie ďalej posúvať, učí sa a keď odstráni taký svoj nedostatok, neviem, ak by som to nazval, taký ten troška strach z toho, že ste alebo pôsobíte troška vyššie, než ste boli doteraz. Z neho môže byť naozaj niečo dobré, fajné, ale je to všetko o ňom a o jeho psychike. Keď si psychiku narovná, tak je to veľmi stabilný hráč, ktorý sa dá použiť fakt na veľa postoch. Pokiaľ sme spolu hrali ešte ako Uni, tak to bol hlavný pilier toho, že sme mohli sme uspieť ako Juni na Mečere, čo sme mali ako cieľ minimálne v finále a chcel som zahrať proti chlapcom, svojim bývalým, už teraz starajším. Vtedy a celková tá príprava bola z jeho strany neskutočná. Už dlho som nevidel tak zapáleného hráča. Keď si toto poviete a poviete si, že v hlave, že nahrádzam Frozena v oficiálnych zápasoch, to je ťažké. Kto to dokáže? Naozaj, toto je taká otázka, že kto dokáže z našej scény nahradiť toho malého blázna, hej? Ale áno, prečo nie? Všetko sa dá, keď sa chce. Keď opraví psychiku, začne si troška veriť, chalanom začne veriť, zlepší tú komunikáciu, tam minimálne tú SEO udržíme na tej line, ako sme si povedali, že proste ideme do toho, máme hostia, extrémne sa nepripravujeme s ním na to, hráme tam taký freestyle, hlavne na tú komunikáciu, čo ešte stále viazne, ale áno, môže sa strašne posunúť. Keď vlastne si vezme z tohto všetkého, z týchto zápasov, to hlavné, taký výcuc, čo môže pomôcť takom pokorku ďalej, tak je to veľký potenciál, pretože momentálne to za rok 2017 asi najlepší talent u nás, aj keď je starší. Posledné mesiace, alebo posledné týždne, ešte nech začala príprava, respektíve kvalifikácia na V4, tak sme veľa vecí menili v tom, respektíve chalani si už uvedomili po New Yorku Forsy. Hej, každý to čítal na tom Facebooku, hej, dokonca sa tomu vyjadroval ešte aj Guardian. Ale myslím, že aj Face dokázalo strašne veľa forsov zničiť, ale naopak aj pokaziť. Pretože, čo predvádzali na poslednom turnaji, to, čo napísal, vlastne urobili aj oni. Takže je to vidieť, že aj tie top týmy proti tým forsom majú veľké problémy. A myslím si, že už teraz sme na to našli nejaký ten recept a chalani si naozaj na veľký pozor dávajú a medzi sebou si posúvajú tie informácie, áno, ideme hrať proti Forsu, toto spravíme. Tak po New Yorku tam myslím, že bolo troška takej tej pauzy, odpočinku, pretože to bol fakt náročný turnaj, či už po tej mentálnej stránke, tak tí chalani proste zažili niečo veľké zase po tom minulý. A proces tréningu, ja si myslím, že sa to odštartuje hlavne na bootcampu. Bootcamp nám dá strašne veľa. Budeme mať od 15. do 20. marca a tento čas budeme chcieť využiť čo najviac. Ale tam troška upustí z tej úzdy, že keď aj niečo dotrebujeme, necháme taký ten čas na to vypustiť hlavu, vyčistiť ju a ideme ďalej. To je veľký základ. Napríklad proti Virtus Pro momentálne pracujeme aj dosť často a sú to docela pekné zápasy a je cítiť na tom zápase, že hráme s tými Polákmi, však preboha vyhrali Major, hej. Takže ja si naozaj verím, že keby sme chytli nejakú tú skupinku, kde bude Virtus, že by sme ich mohli dať. Takže keby tam padlo HR, tiež si verím, že by sme to mohli spraviť. Uvidíme, však necháme sa prekvapiť, čo tam bude, ale určite chalani nebudú mať strach, keď tam dojdeme. Už tam není ten rešpekt, čo bol pred pol rokom, alebo tak. A
A tak samozrejme, že tam bude troška nervozity, keď ich uvidíme, hej. To by sme si moc namýšľali. Predsa len treba troška mať tú pokoru, keď tam ide. Ale pokiaľ by sme vošli do zápasu s tým, že možno prehráme, tak nemáme šancu vyhrať. Takže samozrejme do každého zápasu povieme s tým, že ideme vyhrať. Aj keby to bol posledný zápas, musíme tak hrať. Neviem, možno si nám opraviť auto a kúpim mamke dovolenku, čo ja viem, vôbec. Toto neriešim, toto je posledná vec. Pre mňa je cieľ, aspoň minimálne z druhého miesta postúpiť zo skupiny. A keď sa nám podarí hrať o to 3. 4. miesto, respektíve tam zabojovať a dostať sa do finále, to by bol sen. Peňažky sú už potom iba taký bonus. Tak minimálne tu máme ukončenie školského roku. Niektorí tu budú maturovať. Monty zmaturuje, tým pádom nám odpadáva ďalší človek, ktorý ukončil školu a môže sa venovať full time. Potom tu ešte junior, ktorý dorobí prvý ročník. Dúfam, že sa to nejak podarí ukecať a dá si individuálne. Tým pádom by tento tím mohol úplne inak začať trénovať ako doteraz. Ten tím by mohol využívať čas medzi 9. a 10. ráno, potom poobedné nejaké prípravy a večerné práce. Myslím, že toto keby sa stalo, tak to iba otázka pár mesiacov, kam by sa mohol dostať alebo pripraviť ten tým. Keď sa už niekam dostane alebo kvalifikujeme nejaký turnaj, myslím si, že každý jeden z nás tam bude chcieť podať nejaký najlepší výkon, pripraviť sa a brať čo najviac, ale najviac víťazstiev, hlavne z zahraničia. A potom samozrejme domáca scéna večera, keby získali títo chlapci 4. titul, myslím, že to je rekord. Hej. A ja by som si ho zase zobral ako tréner, takže by som mal hat-trick. Takže by to bolo super. A fanúšikovia nech sú akýkoľvek, my ich potrebujeme. Je to proste taký nejaký, už som 6. hráč, takže 7. človek, ktorý nás tak troška pozbudzuje zozadu. Aj keď to nie vždy je, ale sú veľmi dôležití a vďaka ním a kvôli ním to robíme.